Ahojte priatelia, vítam vás pri mojom ďalšom krátkom videu, kde by som vám chcela predstaviť jednu moju vychytávku, ktorá sa týka prania. Už v minulom videu, ktoré môžete nájsť medzi mojimi videami, sme si hovorili o tom, ako dosiahnuť voňavé prádlo a urobili sme si taký malý trik s voňavými esenciami, ktoré sa dajú pridávať do pračky a sú oveľa efektívnejšie ako akákoľvek avivaž alebo akýkoľvek práci nejaký gel, ktorý by mal byť teda voňavý. Nájdete to medzi mojimi staršími videami, ale dnes by som chcela hovoriť o tom, ako si vyprať dobré čierne prádlo, ako dosiahnuť pekné ostré farby farebného prádla, ale zároveň aj ako dosiahnuť dezinfekciu tohto prádla. A nedávno som na internete našla zaujímavý trik, ktorý radil používať čierne korenie pri praní. A ja som toto vyskúšala za vás. Takže robím to tak, že keď periem prádlo, dám tam nejaký prací prostriedok a k nemu pridám vlastne toto čierne korenie. Je to moje čierne korenie a do bubna pridávam ho priamo do bubna a pridávam tam jednu polievkovú lyžicu tohto čierneho korenia spolu s pracím gelom, ktorý pridávam tiež vlastne do bubna. Potom prádlo periem podľa toho, aké mám, či už na 60 alebo na 40. A vlastne výhodou toho čierneho korenia je, že pôsobí veľmi dezinfekčne, ale podľa článkov na internete má aj zabezpečiť peknú obnovu napríklad čiernej farby vlastne pri praní, alebo peknú ostrosť vlastne farebného prádla. Môžem povedať, že je to naozaj pravda a odkedy som to vyskúšala, tak mám toto čierne korenie stále v podstate tu v kúpeľni a pridávam ho do každého prania, kde periem farebné alebo čierne oblečenie. Je to v podstate aj logické, lebo keď dáte čierne korenie do polievky, tak je samo o sebe veľmi pálivé. A tá pálivosť automaticky musí podľa mňa zabiť všetky baktérie pri tom praní. Takže dáva mi to v podstate aj logiku. A v neposlednom rade musím povedať, že som si všimla, že korenie má veľmi príjemnú vôňu, čo sa týka ako keď hovoríme o parfumácii prádla alebo o tom, že ho chceme mať svieže, tak korenie, aspoň teda mne, evokuje naozaj takú sviežosť, čistotu, dezinfekciu a je to veľmi až taká pekná pánska príťažlivá vôňa, by som povedala. A musím povedať, že po vypraní prádla táto svieža pánska korenistá vôňa zostáva aj v tom prádle, čo je veľmi príjemné a ešte viac to posilňuje vlastne účinok toho pracieho gelu. Takže ak ste toto ešte nevyskúšali, tak vám garantujem, že to bude vychytávka tohto roka a napíšte mi prípadne do komentára, aké máte skúsenosti, ako sa vám to páčilo. Ja som si tento trik osvojila a dovolím si povedať, že vďaka tomu, že pridám do toho prádla korenie, tak nebojím sa ani nejaké spodné prádlo prať na nižšej teplote, napríklad na 40 miesto 60, čím v podstate môže byť ten prací cyklus vlastne aj kratší, alebo môže byť to pranie pre niektoré druhy látok vlastne aj šetrnejšie. Takže určite to vyskúšajte, je to absolútna vychytávka. Keď sa na to pozrieme z hľadiska financií, tak nie je to nejaký lacný trik, lebo ani to korenie nie je až také lacné, keď ho pridáme do toho prania. Už som spomínala, že dávam jednu polievkovú lyžicu na celý bubon toho prádla a teda to je už značne silná korenistá polievka pre to prádlo, ktorá naozaj je efektívna pre tú dezinfekciu aj pre to pranie. Ale teda nie je to potom až také lacné. No zase treba povedať, že sa to dá vyvážiť tým, že mám povedzme lacnejší prací prostriedok.
ale to už záleží na každom. Takže dajte mi vedieť, ako sa vám páči tento nový trik a to je na dnes všetko, čo som vám chcela dneska vymyslieť alebo povedať.